Dani, ja som včera, alebo predvčerom... Hej? Počul... To nepamätá, no. Počul, že častý sex veľmi pozitívne pôsobí na pamäť. No? No. Si neviem spomenúť, kto mi to povedal. No to je s pamäťou, je to zlé, lebo mňa sa niekto raz pýtal, či si pamätám svoj prvý sexuálny zážitok. A ja som si uvedomil, že si nepamätám už ani ten posled. Ja.